Tak medzi najčastejšie príznaky karcinómu rakoviny ovárií, čiže vaječníkov, patria tzv. Gastrointestinálne ťažkosti, čiže sú to ťažkosti s trávením. Môžu to byť také nešpecifické ťažkosti, ako napríklad pocit plného brucha, pocit nafúkovania, nadúvania, také nepravidelnej stolice, nepravidelného vyprázdňovania. Taktiež to môže byť taký pocit tlaku v bruchu alebo zvýšený nárast objemu brucha. Potom ďalšie ťažkosti môžu byť spojené s takým celkovým pocitom slabosti, únavy, možno aj straty na váhe, aj napriek nárastu objemu brucha. No a taktiež to môžu byť aj také ťažkosti v zmysle krvácania z gynekologického traktu, už postmenopauzálne krvácanie, respektíve nepravidelné menštruačné krvácanie a bolestivý pohlavný styk.